Čas. Čas to je večný oheň. Je reťaz, čo nás všetkých spája. Čas mnoho berie, no i dáva. Hovorí sa, že čas všetko zmení. Ale v skutočnosti to musíme zmeniť sami. Čo uskutočňuje človek v dejinách? Pokrok? Službu svojmu okoliu? História nás učí, že najväčším víťazstvám obvykle predchádzalo prekonávanie ťažkých prekážok. Zvíťazili tí, čo sa nimi nenechali odradiť. V tomto duchu vás prevedieme niektorými dejinnými udalosťami posledných 50 rokov, ktoré mali význam pre naše mesto a dnes sú zapísané už na jeho histórii. Významným medzníkom v novodobých dejinách Tvrdošína bol rok 1965, keď v rámci osláv 700. výročia prvej písomne potvrdenej zmienky získal opäť štatút mesta a tak vlastne staronové mestské privilégia, pretože už od roku 1369 využíval výsady kráľovského mesta, ktorému udelil kráľ Ľudovít Veľký. 60. roky boli pre naše mesto z hľadiska ďalšieho vývinu mesta prelomové. Lanárske závody v Nižnej, ktoré sa pretransformovali na jedinú fabriku vyrábajúcu televízory v celom Československu, potrebovali zabezpečiť bývanie pre pracovníkov Tesly Orava. Ako najvýhodnejšia lokalita na bytovú výstavbu bolo určené naše sídlisko Medvedzie. Toto rozhodnutie predznamenalo ďalší vývin mesta z hľadiska bývania. Centrálne plánovanie vtedajšej vlády ani nepripustilo myšlienku vybudovať ďalší závod v Tvrdošíne. Ten mal do budúcnosti hlavne zabezpečiť občiansku vybavenosť pre takmer 5000 ľudí, prichádzajúcich nielen z Oravy, ale aj z rôznych miest Slovenska a Čiech. Prvá etapa výstavby sídliska sa začala v októbri 1967. V tom čase došlo k pričleneniu Medvedzia k Tvrdošínu a v roku 1974 aj Krásnej Hôrky. Počet obyvateľov mesta tak narastol na 6435. Prílev obyvateľov z celého Slovenska do Tvrdošína si vyžiadal ďalšie rozširovanie služieb. V roku 1961 ľudové družstvo Oravan odkúpilo hotel Orava a upravilo ho na umiestnenie rôznych prevádzok. Prebudovali sa priestory osvetovej besedy. Prestávaná a podstatne rozšírená bola železničná stanica, postavili sa objekty závodu štátnych ciest, centrálny sklad závodu Zelenina, adaptovali sa staršie objekty pre mliekarenský závod. V polovici 60. rokov sa začali stavať objekty závodu na spracovanie a sušenie zemiakov a objekty okresného priemyselného podniku. S výstavbou strednej priemyselnej školy elektrotechnickej sa začalo v roku 1965. Do užívania bola daná o 4 roky neskôr. Pokračovalo sa v budovaní vyrovnávacej vodnej nádrže, domu služieb, 6-triedneho pavilónu pre základnú 9-ročnú školu, mliekarenského závodu, panelárne, uhoľných skladov, administratívnej budovy cestných stavieb a ďalších. V mestskej časti Medvedzie bol vybudovaný vodovod, kanalizácia a verejné osvetlenie. V samotnom Tvrdošíne sa okrem výstavby a údržby ciest, asfaltovania chodníkov uskutočnila výstavba materskej školy, garáži pre verejný požiarny útvar, internátu pre strednú priemyselnú školu a ďalšie akcie. V druhej polovici 70. a v 80. rokoch sa individuálna bytová výstavba realizovala v lokalitách Vladina, Hlísno, Breziny a Hríbiky. Od 1. februára 1980 sa začalo vyučovať v dokončenej budove základnej školy na sídlisku Medvedzie a v tomto roku bola daná do užívania aj druhá polovica internátu Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej. Od roku 1984 k rodine tvrdošínskych škôl pribudlo aj Stredné odborné učilište lesnícke. V máji 1985 po nástupe inžiniera Ivana Šašku do čela mesta začalo mesto meniť svoju tvár. Bolo nutné stavať a mnohé objekty zrekonštruovať a zmodernizovať. V roku 1985 boli prvýkrát vydané aj mestské noviny, ktoré od tejto doby vychádzajú nepretržite až do dnešných dní. Bolo potrebné rekonštruovať cesty, vodovody, kanalizácie, venovať sa bytovej výstavbe či výstavbe na sídlisku. Chýbali základné služby, obchody, základná občianska vybavenosť bola na mizernej úrovni. Neexistovali domy smútku, občania sídliska svojich zosnulých nechávali do pohrebu v pivničných priestoroch bytoviek.
Každý deň prinášal nové výzvy, ktoré bolo treba vyriešiť. Mestský dom detí a mládeže bol otvorený v roku 1986 a o rok neskôr dom dôchodcov so stálou opatrovateľskou službou. Boli položené základy domu Smútku, začali sa stavať 2 vodojemy ako zásobáreň pitnej vody, lyžiarsky vlek, skládka komunálneho odpadu na Jurčovom Laze, bol vypracovaný projekt územného plánu. Postupne bola rekonštruovaná vodovodná sieť, kanalizácia a cesty na hrádkoch, taktiež mestská knižnica a telocvičňa pri základnej škole, kanalizácia a vodovod pre obytné súbory Vladina. Vybudované bolo detské dopravné ihrisko a areál zberných surovín. Keďže v tom čase bolo naše sídlisko len jedno veľké stavenisko, kde neboli cesty a o chodníkoch občania len snívali, podarilo sa dostavať ďalšiu časť základnej školy, mestské kultúrne stredisko a v rovnakom čase aj dom služieb. Nasledovali terénne úpravy celého sídliska s cestami, chodníkmi a výsadbou zelene. Rozširovali sa parkoviská a v rámci občianskej vybavenosti aj zdravotné stredisko. Keď v 3. etape výstavby sídliska chýbal obchod, mesto v akcii Z postavilo montovaný obchod podľa v tom čase známeho slušovického projektu. K rozsiahlym a najmä s odstupom času veľmi dôležitým investíciám patrí najmä vybudovanie nového teplovodného systému na sídlisku spolu s úplnou plynofikáciou celého mesta či nové kanalizácie a rozsiahle rekonštrukcie vodovodnej siete. Koncom roka 1987 bola dokončená lavica pre peších ponad rieku Oravu, ktorá spojila mestské časti, ale najmä mala význam pre bezpečnosť občanov. Postavená bola na mieste historickej pravekej Jantárovej cesty, vedúcej od Jadranského až k Baltskému moru. Pôvodný most bol zničený počas druhej svetovej vojny a postavený ďalší, cez ktorý vedie medzinárodná cesta. V tomto období bola zrekonštruovaná zvonica, obidve kostnice, oplotenie historického cintorína a ďalšie akcie. Na rozostávaných stavbách práce výrazne pokročili. Malé, obrazne povedané zaspaté mestečko ukázalo svoju cestu rozvoja. Za dosiahnuté výsledky v súvislosti so všestranným rozvojom mesta získalo viaceré ocenenia. Napríklad v roku 1988 boli realizované akcie v celkovej hodnote za viac ako desiatky miliónov korún. Bol to lyžiarsky vlek, obchod v 3. časti sídliska Medvedzie, kanalizácia hrádky, areál zberných surovín a iné. Postavený bol mäsozávod, ktorý významne prispel k posilneniu miestneho potravinárstva. Počas 80. rokov bola vybudovaná materská škola a detské jasle, športové areály pri základnej škole a strednej priemyselnej škole elektrotechnickej na sídlisku, kino v Krásnej Hôrke, športové ihriská a ďalšie. Rozsiahla výstavba v meste si vyžiadala doplnenie strojového parku a rozšírenie činnosti technických služieb mesta. Denné zametanie ulic, ich polievanie, odvoz domového odpadu a kontajnerizácia sídliska sa výrazne prejavili na celkovej čistote mesta. Z tohto obdobia sa do histórie mesta zapísal počin, ktoré naše mesto zviditeľnilo nielen v Európe, ale aj vo svete. Malý drevený kostolík v našom cintoríne v polovici 80. rokov nikoho nezaujímal. Počas druhej svetovej vojny sa napriek ťažkým bojom zachránil len zázrakom, pretože v jeho blízkosti viedla palebná čiara medzi nemeckými a sovietskými vojskami. Havarijný stav zrubovej stavby kostola sa prehlbil od 70. rokov. Niektorí občania navrhovali kostolík zbúrať, lebo vraj zbytočne odčerpáva i tak malé finančné prostriedky z mestskej pokladnice. Celé toto obdobie muselo vedenie mesta zabezpečovať finančné prostriedky odkladmi reštaurovania jednotlivých častí mobiliáru, riešením sporov okolo vlastníckych vzťahov, hľadaním odborníkov na reštaurovanie exteriéru a interiéru kostolíka. Tvrdo muselo bojovať proti jeho premiestneniu do skanzenu v Zuberci. Rozsah vykonaných záchranných, rekonštrukčných a reštaurátorských prác bol mimoriadny. V období 7 až 8 rokov s ukončením v roku 1993 aj mimoriadne intenzívny. Bolo potrebné upraviť a odvodniť okolitý terén a vyklčovať listnaté stromy, pretože ich koreňová sústava už vrastala do základov kostola. Obnovená bola kamenná podmurovka a pôvodná kamenná dlažba. Vymenené boli časti konštrukcie krovu, napadnuté a zničené drevokaznou hubou a červotočom. Bola vymenená celá šindľová strecha, poškodené alebo zničené hrady a trámy z červeného smrka. Pokračovalo sa v rekonštrukčných retušiach renesančného obloženia stien, kazetového stropu a klenby vo svätyni. Prebehla reštaurátorská obnova tabuľových malieb.
Potom nasledovalo zmontovanie všetkých častí do efektného, esteticky pôsobiaceho celku. Samostatnú kapitolu tvorí odborné zreštaurovanie barokového oltára, jedinečnej, čistej rezbárskej práce v lipovom dreve s detailne čisto vykonanou rezbou bez kriedovej vrstvy a polychromie. Satisfakciou za všetku uvedenú prácu bolo udelenie ocenenia Europa Nostra v roku 1994 za, citujem, zachovanie a vynikajúce zreštaurovanie významnej pamiatky drevenej architektúry a jej vybavenie tradičnou ručnou prácou. Výnimočné ocenenie sa dostalo vedeniu mesta v roku 2008, keď bol kostol zaradený k jedinečným stavbám sveta a zapísaný do zoznamu Svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Jednou z priorít pre primátora je stále naša mládež. I preto sa bytostne angažoval za postavenie nášho gymnázia. Na začiatku tejto myšlienky muselo vedenie mesta čeliť mnohým prekážkam. Zdôvodňovať museli, na čo ďalšie gymnázium, keď je v Trstenej a Námestove, kde a ako získať financie na jeho výstavbu a mnoho ďalších. Šli však za svojím cieľom, pretože vedeli, že chcú našim deťom poskytnúť možnosť vzdelania tu doma. Prvé oravské 8-ročné gymnázium so zameraním na cudzie jazyky bolo otvorené v roku 1993. Počas 24 rokov tu zmaturovali stovky študentov, ktorí úspešne absolvovali vysoké školy všetkých zameraní. V polovici 90. rokov bol Tvrdošín druhým najväčším mestom na Orave s 9500 obyvateľmi. Bol dopravnou križovatkou pre Hornú Oravu a železničným napojením na túto oblasť. Sídlili tu úzlové inštitúcie ako obvodné oddelenie požiarnej ochrany, energetických závodov, polície, významné podniky s celooravskou pôsobnosťou ako mäsokombinát, mliekáreň a ďalšie. Bolo tu sídlo obvodného úradu, Všeobecnej štátnej správy, okresná vojenská správa, obvodný úrad životného prostredia, úrad práce, školstvo s nadregionálnou pôsobnosťou ako striedna priemyselná škola, obchodná akadémia, gymnázium či lesnícke učilište. Keď podľa vládneho návrhu zákona o územnosprávnom členení mali byť na území Oravy vytvorené 3 okresy, Tvrdošín deklaroval svoj záujem a pripravenosť všetkých priestorových a materiálnych podmienok. Rok 2016 sa niesol v znamení 20. výročia vzniku okresu Tvrdošín. Viacerými spôsobmi sme si pripomenuli rok 1996, keď primátor mesta Ivan Čaško prevzal z rúk premiéra vlády Slovenskej republiky dekrét, ktorým sa stal Tvrdošín sídlom okresu pre 15 horono-oravských obcí. Obnovil sa tak okres po 74 rokoch, ktorý trval od roku 1777 a zanikol v roku 1922. Tvrdošín bol už v minulosti okresným mestom do roku 1922, keď bola časť oravského regiónu postúpená Poľsku ako náhrada za české Tešínsko. A tak, keď vznikla možnosť opäť získať štatút okresného mesta, vedenie mesta neváhalo. Podniklo všetky kroky pre naplnenie tohto zámeru. Podľa slov primátora to nebolo ľahké obdobie. Všetci tí, ktorí tieto udalosti zažili, si pamätajú, ako rozhodovanie o územnosprávnom členení prebiehalo. Dnes je ťažko najmä mladým ľuďom vysvetliť, aké lobistické skupiny z okolia sa sformovali, aké kládli prekážky a akému tlaku muselo vedenie mesta čeliť, aby prinavrátilo sídlo okresu do nášho mesta. Ďalšia skutočnosť, ktorá presvedčila o správnosti ich cesty, bolo aj geografické hľadisko, pretože Tvrdošín sa nachádza v centre Hornej Oravy s primeranou dostupnosťou zo všetkých obcí. Bolo však potrebné pritvrdiť trochu aj politicky. Cieľom bolo, aby občanom zabezpečili čo najlepšiu dostupnosť k miestnym orgánom štátnej správy, teda všetkým pracoviskám okresného úradu. Ten bol v septembri minulého roka doplnený o ďalšie pracoviská. Po revolúcii v roku 1989 sa udiali legislatívne zmeny aj v daňovej oblasti. Vtedy vedenie mesta zistilo, že zo svojho katastrálneho územia mu chýba výmera 2008 hektárov oravíc. Vedenie mesta si uvedomovalo, že toto územie má obrovskú perspektívu nielen ako zdroj príjmu pre mesto, ale aj ako budúce kúpeľné centrum. Muselo dokladovať historický vzťah nášho mesta k tomuto katastrálnemu územiu a zároveň dokázať protiprávne kroky inštitúciám, ktoré ho zaradili do správy obce Vitanová v roku 1977. Viacročné úsilie v dokazovaní historickej pravdy viedlo k tomu, že úrad geodézie vydal rozhodnutie o tom, že Oravice patria neodlučne k Tvrdošínu.
Túto skutočnosť potvrdil nielen katastrálny úrad v Banskej Bystrici 6.6.1995, ale aj Najvyšší súd a následne aj Ústavný súd Slovenskej republiky. Z historického hľadiska ide o významný počin. Naše mesto sa stalo spolumajiteľom termálneho vrtu, ktorý zásobuje vybudované mestské termálne kúpaliská sprístupnené verejnosti 30. júla 1995. S prestávkou 2 rokov fungujú dodnes a prinášajú finančný prínos, ktorý je investovaný do rozvoja mesta. Aj vďaka nemu je možné stanoviť výšku daní tak, aby Tvrdošín patril medzi mestá s najnižšími poplatkami na celom Slovensku. Po uzavretí tejto kauzy sa Oravice veľmi zmenili. Vyžadovalo si to najskôr nemalé investície, ako vybudovanie čističky odpadových vôd, kanalizácie, vodovodu, zregulovanie rieky Oravica proti povodniam, vybudovanie amfiteátra, relaxačného chodníka či zrekonštruovanie ciest a výsadba stromov. K dosiahnutiu takýchto investičných akcií významným spôsobom prispeli financie z eurofondov, ktoré mesto získalo vypracovaním zložitých projektov. Dôležité je, že sa naplnili vízie vedenia mesta spred niekoľkých desaťročí, čím je vybudovanie Medzinárodného centra cestovného ruchu. V roku 2006 bol uvedený do prevádzky nový lyžiarsky komplex Meanderský park s vyhrievanou štvorsedadlovou lanovkou a akvapark. Oravice sa turistami stali vyhľadávanými vďaka prírodnej kráse, ale aj pre liečivú silu termálnej vody. Našu radnicu navštívili prezidenti a ministri Slovenska, ale aj zo zahraničia. Poslanci Národnej rady, veľvyslanci Spojených štátov amerických na Slovensku, poslanci Poľského sejmu a ďalšie významné osobnosti politického a spoločenského života. Krátky návrat do minulosti mal za cieľ pripomenúť niektoré udalosti, ktoré sú už dnes zapísané do histórie mesta. Čas sa však nezastaví. Vedenie mesta pri plánovaní úloh každého nového roka prihliada na potreby každodenného života všetkých obyvateľov s cieľom skvalitniť a zlepšiť ich. Minulý rok 2016, je toho príkladom. Vedenie mesta prikladá veľký význam aj individuálnej bytovej výstavbe, aby najmä mladí ľudia mali možnosť dostupného bývania. Keďže sa v meste nachádza 5 lokalít individuálnej bytovej výstavby, mesto postupne zabezpečuje občiansku vybavenosť v každej z nich. V minulom roku v lokalite Breziny bola vybudovaná ďalšia časť vodovodného potrubia, kanalizačnej siete, asfaltového koberca a nainštalované verejné osvetlenie. V Medvedzi, lokalite Široké, bola vybudovaná cesta s napojením na Družstevnú ulicu. Plánuje sa odvodnenie povrchových a dažďových vôd. Upravená bola i cesta v lokalite Varta. Boli tu položené elektrické rozvody a nová trafostanica. Taktiež vybudovaná kanalizácia a verejný vodovod v dĺžke približne 220 metrov. V lokalite Krásna Hôrka Hrady mesto pripravovalo projektovú dokumentáciu na vybudovanie kanalizácie, vodovodu, elektrických rozvodov a verejného osvetlenia. Tento rok pripravilo mesto pre individuálnu bytovú výstavbu pod Žiarcom všetko potrebné pre majetkovo-právne vysporiadanie vlastníckych vzťahov pod miestnu komunikáciu a inžinierske siete. Po zrekonštruovaných cestách prišli na rad chodníky. V Tvrdošíne to bol od základnej školy Štefana Šmálika smerom na námestovo vrátane kompletnej obnovy autobusových zástaviek a plochy okolo nich. Zároveň bol vybudovaný nový chodník, ktorý prepája individuálnu bytovú výstavbu pod Žiarcom a ulicu Školskú. Chodník od zástavky v Medvedzi pozdĺž štátnej cesty celou Krásnou Hôrkou až po železničnú stanicu sa výrazným spôsobom pričinil o bezpečnosť chodcov a úprava plochy pri autobusovej zastávke skultúrnila prostredie tejto mestskej časti. V mestskej časti Vladina bolo vo februári slávnostne otvorené a dané do užívania nové multifunkčné ihrisko s umelou trávou pre loptové športy ako je futbal, volejbal, tenis, nohejbal a ďalšie. Spolu s primátorom Ivanom Šaškom sa otvorenia zúčastnili Dušan Galis, splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre mládež a šport, a Ján Richter, minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Projekt bol spolufinancovaný z programu Úradu vlády Slovenskej republiky s názvom Podpora športu. V máji podpísalo vedenie mesta stavebné povolenie k výstavbe nového obchodného domu Lidl, ktorý má väčšiu podlahovú plochu o 100 m štvorcových, čím poskytuje kupujúcim väčší komfort.
Po rokovaniach s predstaviteľmi tejto spoločnosti sa tento objekt zaradil k prvým predajniam tohto typu na Slovensku s rozlohou 2345 m². Stavebné práce trvali necelých 5 mesiacov. Po slávnostnom otvorení 1. decembra bola predajňa daná do užívania. Mestská skládka komunálneho odpadu funguje od roku 1991. Keďže sa rýchlo zaplňala, v priebehu 25 rokov bolo ju potrebné niekoľkokrát rozšíriť. V tomto roku bola dokončená výstavba ďalšej novej kazety, ktorá bola financovaná z mestského rozpočtu. Prevádzka tejto kazety by mala na niekoľko rokov zabezpečiť uskladňovanie odpadu, čo znamená, že poplatky za likvidáciu domového odpadu by nemali v tomto období narastať. Naše mesto už niekoľko rokov patrí medzi výnimky. Sadzba za odpad a miestne dane patrí k najnižším poplatkom, aké sú možné, čo bolo potvrdené v analýze Podnikateľskej aliancie Slovenska. Mesto počas celého roka venovalo pozornosť aj areálom posledného odpočinku našich zosnulých. Súčasný trend si však vyžaduje riešiť výstavby aj urnových hájov, preto mesto dalo spracovať štúdiu pre tento zámer, na základe ktorej bude spracovaná projektová dokumentácia pre samotnú realizáciu. V Oraviciach v centre pri kúpaliskách bola kompletne upravená parkovacia plocha s prístupovými cestami, rozšírením a položením nového asfaltového povrchu od parkoviska až za kostolík svätej Anny. Investície prebiehali aj na termálnych kúpaliskách, a to čiastočnou rekonštrukciou sociálnych zariadení. Taktiež bol vybudovaný takmer 3-kilometrový úsek cesty od vstupu do Oravíc, okolo kolíby Hubertka až do centra Oravíc s podporou Žilinského samosprávneho kraja. Mesto sa cieľene zameriava na rozvoj športu, podporujúc jestvujúce zariadenia, kolektívy aj jednotlivcov, ale vytvára aj nové možnosti. Jednou z nich je vízia výstavby mestskej plavárne, ktorá vzbudila zaslúženú pozornosť nielen v našom meste, ale aj v širokom okolí, aj preto, že plaváreň v Nižnej je už dlhé roky nefunkčná a ani nie je predpoklad, že by došlo k jej obnove. V modernej, energeticky nenáročnej a komplexne vybavenej plavárni by sa mal nachádzať 25-metrový bazén so 6 plaveckými dráhami, wellness s fínskou saunou, parnou saunou a infrasaunou. Bazénová hala by mala slúžiť ako hľadisko pre divákov. Urbanisticko-architektonická štúdia splnila zadané podmienky. Keďže výstavba si vyžiada nemalé finančné prostriedky, vedenie mesta hľadá aj iné spôsoby a možnosti, ako ich okrem vlastného rozpočtu na výstavbu plavárne získať. V meste máme predškolské a školské zariadenia, v ktorých je spolu 1150 žiakov. Aktivity v týchto zariadeniach boli v uplynulom roku zamerané aj na rozvoj školstva. Základná škola Márie Medveckej získala financie na výpočtovú i audiovizuálnu techniku a športové náradie z projektu podaného na ministerstvo školstva. Začali sa tiež stavebné úpravy kuchyne v materskej škole Medvedzie, kde bolo potrebné zrekonštruovať elektrické vedenie, kanalizáciu, vodovod, obklady, dlažby a zmodernizovať celé technologické zariadenie. Areál v materskej škole Krásna Hôrka bol doplnený detským mobiliárom, prelieskami, hojdačkami a obnovená bola aj zeleň. Zo Žilinského kraja sme dostali granty na projekty na folklórny festival v Oraviciach a na medzinárodný festival dýchových hudieb Fordych. Projekty na doplnenie modulov softvérového a hardvérového vybavenia a nákup kníh pre mestskú knižnicu boli podporené z Ministerstva kultúry. Firma Hidak za 10 rokov svojho trvania ukázala svoju životaschopnosť. Minulý rok začala s výstavbou novej dvojpodlažnej haly, čím rozšíri ponuku ďalších pracovných miest. V tejto súvislosti je potrebné pripomenúť pomoc mesta pri vysporadúvaní pozemkov, a teda pri výstavbe prvej haly tejto firmy. Podporiť cestovný ruch sa podarilo nákladnou rekonštrukciou hotela Limba z rozpočtu mesta a projektu z eurofondov. Dnes už robí dobré meno mestu. Ubytovacie a gastronomické služby a podujatia od konferencií až po rodinné stretnutia sú pripravované na kvalitnej úrovni. Rozsah tohto filmového dokumentu nedovolí prezentáciu ďalších aktivít z hospodárskej, sociálnej a kultúrnej oblasti, zo životného prostredia, športu a ďalších.